Ahojte, volám sa Ivan. Nachádzam sa v Bratislave, pred bránou Železničného múzea. Niektorí z vás, hlavne Bratislavčania, ste už toto miesto určite navštívili. Vstup dovnútra je voľne prístupný pre verejnosť od 15. apríla až do 15. októbra. Každý deň od 10. do 17. Myslím, že je to výborný tip na rodinný výlet. Prešiel som hlavnou bránou. Celý areál je rozdelený na niekoľko častí. Prvá časť prislúcha múzeu. Tu sú vyradené, ale reštaurované vozne, taktiež niekoľko parných lokomotív. Ako prvý v zástupe je obrnený vozeň. Jedná sa o BP-42, nemecký veliteľský vozeň. Počas vojny bol súčasťou obrneného vlaku. Je na ňom nápis Berlín. Netuším, ako sa dostal až sem do Bratislavy. Počas dní, keď nie sú akcie alebo nemáte sprievodcu, do väčšinu vagónov sa nedostanete. Počas akcií bývajú otvorené. Páči sa mi, že väčšina vagónov je označená. Zásobník vody párneho žeriavu. Do železníc sa vôbec nevyznám. Bez popisu by som nevedel, na čo sa pozerám. Možno si pamätáte, ako som navštevoval cintoríny starých vlakov. Najmenší bol v Košiciach, väčší v Českej Třebove a najväčší v maďarskom Budapešti. Takmer všetko, čo som videl na spomínaných miestach, môžem vidieť aj tu v Bratislave a ešte oveľa viac. Chemické závody Dynamit Nobel, Bratislavská Dimitrovka. Toto je možno posledný zachránený vagón, ktorým do závodu dovážali chemické látky. Časť konštrukcie je drevená, drží 1000 litrové nádoby, neboli zo železa, skôr nejaký bakelit, prevážali v nich kyseliny. Ďalší vagón, ktorý ma zaujal, pochádza z Brna, z pivovaru Moravia. Pivovar funguje od roku 1989, samozrejme až dodnes. Podľa štítku sa jedná o teplnoizolačnú skriňu, ktorá bola chladená ľadom. Vyrobili ho v Prahe skôr, ako vznikol pivovar. Dnes už pivo prevážajú v nákladných autách. Prichádzam k jednému z najzaujímavejších exponátov múzea. Jedná sa o snehovú frézu. Vyrobenú v roku 1943, používanú do 70. rokov 20. storočia, teda ešte 50 rokov dozadu. Obrovský, mohutný železný stroj, poháňaný samozrejme parou. Dnes už podobné mašiny nie sú potrebné. Klíma sa rýchlo mení. Netuším, či v dnešnej dobe majú železnice podobnú variantu modernejšieho stroja. Ďalej tu môžeme vidieť odstavený vlak Československých dráh. Stále vyzerá prevádzky schopný. Myslím, že je to súprava, ktorá raz za čas prejde po Slovensku. Sedadlá sú označené číslami, no dovnútra sa dostať nedá. Vozne nechali z pochopiteľných dôvodov uzamknuté. Prešiel som okolo vagónov, teraz je pred nami niekoľko párnych lokomotív. Niektoré z nich sú označené červenou hviezdou, ako na cintoríne vlakov v Budapešti. Lokomotívy sú vo veľa lepšom stave. Možno dokonca prevádzky schopnom. Pôvodne som sa nechcel škrabať na exponáty, ale keď som videl rodičov s malými deťmi, ktoré sa vyškrabali takmer na komín, tak som sa vyškriabal aj ja. Neviem, či je to povolené alebo zakázané, no žiadnu zákazovú tabuľu som nikde nevidel. Taktiež nejakého povereného pracovníka. Okolo chodili chlapi v monterkách, ale zrejme im to nevadilo. Lokomotíva 534-0471 podľa nápisu pochádza z depa v Spišskej Novej Vsi. Dvierka do kabíny pracovníci múzea nechali otvorené. Považujem to za veľký bónus múzea. Historické kusy nemusím len vidieť, ale môžem sa ich aj dotknúť. Je to oveľa lepšie ako v Maďarsku. Tam z vrakov trčali len železné pahýle. Myslím, že kolieska boli pôvodne železné, nahradili ich drevené. Dokonca aj sa zachovali aj budíky. Jednotlivé tlakové brzdy. Výhľad z pozície ručného vodiča bol naozaj mizerný, ledva videl pred seba. Musel často meniť polohu, podľa toho, aká zákrutá bola pred ním. Taktiež musel doplňať kotol uhlím. Jeho práca bola oveľa náročnejšia, ako je to v dnešných elektrických či dieselových lokomotívach. Vedľa je ďalší parný stroj. Na prvý pohľad vyzerá o niečo menší. Lokomotíva 331037. Nad číslom je znak Československa, Bratislavská dráha, depo Bratislava Východ. Aj táto lokomotíva má otvorené dvierka do kabíny rušnovodiča. Na čiernom kove vidno stekance po daždi. Vyškriabať sa do kabíny po strmých schodíkoch nie je príliš jednoduché. Ale za pohľad, ktorý sa nám naskytne, to stojí. Všetky ovládacie prvky sú na svojom mieste a stále sú odoleja. Myslím, že lokomotíva je stále prevádzky schopná. Ešte tak vedieť, na čo všetky tieto páčky a kolieska slúžia.
Výhľad z pozície rušňovodiča je taktiež mizerný, ale to je asi údel každej parnej lokomotívy. Pokračujem okolo budovy, ktorá imituje vlakovú stanicu. V súčasnej dobe je vo vnútri expozícia múzea, tzv. Trúbkareň. Dvere dovnútra sú zamknuté. Dovnútra môžem nazrieť len cez okno. Vstup je možný len so sprievodcom, ktorého je možné objednať telefónom dopredu. Určite to za to stojí, dostanete ku všetkému odborný výklad. Vzadu za trúbkareňou je menšie šrotovisko. Časti lokomotív, ktoré už nie sú opraviteľné. Plechy úplne prehrdzaveli. Držia po kope už len silou vôle. Ťažko povedať, či ich odvezú na šrotovisko, alebo tu budú hrdzavieť na veky. Vozík predo mňou pripomína tie, ktoré sa používali v baniach. Taktiež malé kolieska patria k vozíkom. Dvojica sudov rovnaké boli na vagóne z Dimitrovky. Práca na železnici nie je úplne bezpečná ani v 21. storočí, o čom svedčí tento symbolický pamätník. Je venovaný pamiatke železničiarov, ktorí zahynuli pri výkone svojho povolania. Je správne, že si ich aspoň takto pripomenuli a uctili. Niektoré tabule sú staršieho dáta, iné sú zas úplne čerstvé. Z roku 2018, dokonca z roku 2020, mená na skalách budú pribúdať. Nehody sa stávajú stále, a to nie len na železnici, ale aj v bežnom živote. Posledná párna lokomotíva stojí o samote, je najmenšia z trojice. Párny rušeň 310097. Posledný rušeň spomínaného typu vyradili v Bratislave v roku 1968. Stále žijú ľudia, ktorí zažili jeho prevádzku na bežnej linke. Na internete som videl pár videí, kde je lokomotíva stále funkčná a v prevádzke. Síce sa presúva len z jednej strany kolají na druhú, ale funguje. Najvyššia možná rýchlosť je stanovená na 40 km za hodinu. Pokiaľ by vlak nezastavoval v trasa z Bratislavy do Košíc, vytrvala dlhých 11 hodín. Vlaky v súčasnosti ju zvládajú za 6. Pokračujem ďalej stanicou k ďalším zaujímavým exponátom. Myslím, že sa už nikdy nedostanú na funkčnú vlakovú trať. Ako ináč, jedná sa o historické kusy, ktoré boli nahradené oveľa výkonnejšími strojmi. Pozeráme sa na ručný pojazdný žeriav. Jeho nosnosť bola len 600 kg. Ďalšia mašina je označená ako podbíjačka. Rok výroby 1960. Podľa tabulky slúžila na zhutnenie štvrku pod podvalmi za pomoci sústavy kladív poháňaných stlačeným vzduchom. Teraz ľutujem, že som si z neho objednal sprievodcu. Určite by mi vysvetlil, ako tieto mašiny fungovali, čo presne a ako robili. Pokračujem ďalej popri kolejach k nejakej vysokej veži. Prichádzam k zábradliu. Ďalej by som pravdepodobne pokračovať nemal. V diaľke vidím ľudí v monterkách. Pravdepodobne sa jedná o zamestnancov dráh. Cestou späť sa zastavujem pri ďalších exponátoch. Najprv som ich prehliadol, nevenoval som im pozornosť. Prvý z nich je vodný žeriav. Plnili ním párne lokomotívy. Ďalej je tu niekoľko starých semaforov, tzv. Navestidiel. Už som bol v podstate na odchode. Myslel som, že za zábradlie sa nesmie. No istú dobu som z diaľky pozoroval rodiny s deťmi. Išli aj za zábradlie a nikoho to nezaujímalo. Takže som sa za zábradlie vydal aj ja. V druhej časti sa už nenachádzajú múzejné exponáty, ale funkčné vlaky, ktoré čakajú pravdepodobne na opravu. Taktiež hrdzavé staré lokomotívy a vagóny, ktoré buď opravia alebo skončia na šrotovisku. Lokomotívy pripomínajú vraky, ktoré som videl v Maďarsku. Už nie je možné rozoznať, akú farbu mali pôvodne. Objavujú sa na nich prvé grafity. Obrázky sú zjavne staršieho dáta. Na lokomotívach nevidím žiadne identifikačné tabulky, vypovedajúce o pôvode vlaku. Párny kotol je úplne odstrojený. Nie sú tu žiadne ovládacie prvky. Taktiež chýbajú dvere do kotla. Tenká železná podlaha na veľa miestach prehrdzavela. Cez diery vidno až na zem. Podobných chátrajúcich lokomotív je tu viac. Ďalej sa tu nachádza niekoľko novších, modernejších mašín či vagónov. Ich stav je naozaj žalostný. Dvere do vagónov sú zamknuté. Grafity sú staršieho dáta. Odlupujú sa spolu so staršou pôvodnou farbou vozňou. Škoda, že sú zamknuté. Chcel som nazrieť dovnútra. Prichádzam na koniec úpravy. Nie sú tu tabulky, takže neviem presne, o čo sa jedná. Je tu len jedna výstražná. Pozor, vysoké napätie. Môže sa jednať o nejaký transformátor na kolesách, aby bolo možné zabezpečiť elektriku na každej časti trati, kde je natiahnuté vedenie.
Predtým, než odídem, pozriem sa na poslednú odstavnú kolaj na západnej strane areálu. Táto časť pripomína cintorín vlakov v Košiciach, miesto, kde odstavujú rušne a vagóny v najhoršom stave. Predpokladám, že tie, ktoré sa nikdy nebudú snažiť opraviť, nevyzerajú vhodné ani na náhradné diely. Skorodovalo dokonca aj najhrubšie železo. Lokomotíva sa postupne sama rozpadá. Za 100 rokov nebude poznať, že to bola vôbec lokomotíva. Ostane len liatinový kotol. Ak tu ostane tak dlho, natočí to niekto iný a na video sa budú pozerať vaše vnúčatá. Ak vás zaujímajú staré vlaky, nemusíte cestovať po Európe. Stačí prísť do vlakového múzea v Bratislave a uvidíte tu úplne to isté, v lepšom stave ako v okolitých štátoch. So sprievodcom dostanete aj odborný výklad. To by bolo na dnes z vlakového múzea všetko. Dúfam, že video sa vám páčilo a uvidíme sa aj na budúce na ďalšom zaujímavom mieste.